Ešte... Ja si myslím, že máme šťastie ináč, lebo málo kto vie, ale škorce na Slovensku sú vo veľkom počte a dokonca tu zimujú. A zimujú, čiže teoreticky by bolo celkom dobre, keby sa tie naše naučili nadávať veľkohubým idiotom a prispeli tak k plánu obnovy Slovenskej republiky, ale... Ale ono, však vieme, že susedské vzťahy nie sú vždy úplne jednoduché. My sme, ja bývam, to je jedno kde, ale bývam... Chcem povedať celú adresu v televízii. A my sme taký prestárnutý dom, že ja keď vidím, že sanitka je pred ním, tak viem, že sa uvoľnil ďalší byt, ale... Ale minule mi jedna susedka plakala, že jej zomrela mačka a že by chcela presne takú istú. Hovorím, pani suseda, na čo vám budú dve mŕtve mačky? Ale tým, že sú tam starí ľudia, tak ja ešte ako, že im podržím, som gentleman, tak im podržím tie dvere, aj keď ich vidím, že sú ďaleko. Nech pobehne, detko. Sa im starám aj o kardio.